aby sme to stihli, toto je jeden projekt, ktorý je zase pre mňa taká srdcovka, tak ako to srdiečko je aj v tom logu. Podľa mňa sú všetky ale také srdcovky, vieš, že ťažko vypichnúť niečo. Ťažko sa to vypichuje, ale toto je niečo, čo zase pomáha práve, keď sa bavíme o tom, že Mišo to vypichol, že bez dát sme len osoba s názorom, tak toto je presne niečo, kvôli čomu vlastne vznikla tá motivácia, prečo som to robil. Potreboval som nájsť nejakým spôsobom mechanizmus, pomocou ktorého si môžem overiť nejaké hypotézy, prestať trpieť niektorým ilúziám, pretože naozaj tento nástroj mi pomáha niektoré ilúzie, ktorými som doteraz trpel, mi istým spôsobom tzv. Liečiť. Vytvorili sme proste nadstavbu aplikačnú, ktorá pomáha z tých dát, ktoré generujú tieto medicínske prístroje, niečo zaujímavé vyprodukovať. A teraz podstatné je, že každý z nás chce vedieť, ako je na tom. Tak predstav si, že tento prístroj vám povie, že ktorý stupeň alebo ktorý odtieň z tých 50 odtieňov sivej metabolické od silno cukrového až po silno tukový vy práve máte. To znamená, že vieme tým prístrojom zistiť, že ako vyžiadala sa odpoveď vášho metabolizmu na záťaž, a vieme zistiť proste porovnať napríklad jedného človeka s druhým, to znamená, vieme si, že takto vyzerá odpoveď človeka, ktorý je metabolicky povedzme negramotným a má cukrový metabolizmus, takto vyzerá odpoveď človeka, ktorý je už pokročilým tukovým metabolizmom. A vieme porovnať dokonca človeka navzájom, to znamená vy v bode A, dneska ste sa otestovali a potom o pol roka, tak zistíte, že kam ste sa posunuli bodovo, číselne, odpoveďou a tak ďalej. No a na to, aby sme to celé vôbec zvládli, je tam veľmi komplikovaná metodika, treba tam strašne veľa vecí dodržať, aby to bolo validné, aby to dávalo zmysel, aby to malo výpovednú hodnotu a tým vás zaťažovať nebudem. Podstatné je, že je tých prístrojov celkom dosť, a tá penetrácia je v pohode v Čechách a na Slovensku, v celej Európe je asi 1500. Našim cieľom je vybudovať najväčšiu databázu spiroergometrických dát v Európe alebo možno aj na svete. Nie? To je naša ambícia, ktorú chceme robiť do najbližších 2 rokov. A podstatné je, že aj mnohí športovci, ktorí možno dneska ich máte možnosť ich sledovať, a istým spôsobom sú kvantifikovaní, zbierame si o nich dáta a pomáhame ich hodnotiť a tak ďalej a robiť na základe týchto dát nejaké rozhodnutia. A podstatné je, že opäť v podstate tento prístroj vám pomôže nejakým spôsobom spoznať svoj aktuálny stav zdravotný a možno zlepšiť nejakým spôsobom regeneráciu a tak ďalej, ale podstatné je, že opäť aj tak ako aj na iných projektoch aj na tomto spolupracujú mnohí ľudia, ktorí im za to som vďačný. A teraz máme pred sebou s Tinkou veľkú výzvu, že vo februári ideme na jednu z najinovatívnejších konferencií o metabolizme v Amerike, kde ideme prezentovať pred tými top expertami túto aplikáciu. Podstatné je, že my im nejdeme sa s nimi porovnávať, že my sme na tej istej úrovni, pretože nemáme laboratória a niečo podobné, tak ako oni a nerobíme výskum, ale vieme im ponúknuť nástroj, pomocou ktorého si oni môžu overovať tie svoje hypotézy, tie svoje protokoly a veríme, že ten nástroj bude mať výpovednú hodnotu. Je tam nejaký tým ľudí, mám tu Michala, ktorému veľmi pekne ďakujem za to, že vložil dôveru do tohto projektu a do mňa. A máme tu tým programátorov, ktorí proste na tom tvrdo pracujú a každý deň ich proste bombardujem a pýtaš na čo ďalej. Potom je tu aj poďakovanie pánovi Pastuchovi, ktorý proste je distribútor a školiteľ týchto prístrojov a kladie mu stovky otázok a on na každú mi je ochotný odpovedať. A máme tu referenčné pracovisko, na ktorom môžeme robiť experimenty, skúšať a opäť to má pod kontrolou pani Komorchová, za čo jej ďakujeme. A sú tu aj prví lekári, s ktorými spolupracujeme a ktorí mi dávajú spätnú väzbu a ktorí vďaka ním sa môže celý ten projekt uberať nejakým zmysluplným smerom a toto je projekt aplikácie Metlux.